Priatelia, 4. literárny salón sa skončil, venovaný môjmu jubileu. A ja by som sa chcela všetkým poďakovať, ktorí naň prišli, vypočuť si moju tvorbu. Dostala som množstvo kvetín, za všetky ukážem aspoň túto jednu, pretože sa nevojdu do záberu. To som dostala od svojej vydavateľky Magdalenka. Ďakujem. Medzi inými darčekmi, ktoré mi v ten deň moji priatelia venovali, je aj táto knižka, rozprávka o rozprávke. Keď som ju čítala, rozplakala som sa. Tak vám ju budem čítať tiež, možno vás tak dojme ako mňa. Stalo sa, nestalo, len praví prešporčania dnes Bratislavčania vedia, ako je to s rodinkou vetrov nad ich mestom. Vraj sídlia niekde na Devinskej Kobyle, ale iní sa domnievajú, že to bude až kdesi za ňou. Dôležité je, že patria odjakživa k nášmu mestu a treba s nimi počítať. Príjemné je, keď sa jarné alebo letné vetríky pohrávajú v dievčenských vlasoch. Dvíhajú im sukne, šuchoria v korunách topolov a jelší, poskakujú z konára na konár rozložitých platanov na Petržalskom brehu Dunaja. Lenže sú aj horšie, rozhnevané vetry, ktoré lomcú krehkými vetvami viniča a vylamujú ich. Doháňajú nad mestom aj vinohrady, prudké letné búrky, často aj s krupobytím. Zhadzujú zo striech škrídle a ženú po uliciach prúdy vody. Najhoršie je, keď sa strhne požiar. Vtedy sa treba vetrov najviac báť. Nedokážu sa zastaviť pred ničím. Kruto sa zahrávajú s osudom domov aj ľudí. Šťastie, že len zriedka dostanú príležitosť ukázať svoju silu. Lepšie sú vetriky, čo veselo popiskujú v komínoch alebo plieskajú otvorenými krídlami dverí a okien. Aj tie, čo s radosťou zhadzujú gaštany a jesenné lístie na ulice aj chodníky. Iné sa najradšej opierajú o pestrofarebné krídla surfov na jazerách a pohádzujú si medzi sebou čajky, holuby aj zvedavé straky. Veru, je to tak. Ale to je len jedna stránka ich života. Ja dnes porozprávam o inej, utajenej a predsa veľmi dôležitej. O ich kronikárskej záľube. Všetko si všímajú, čo sa v meste deje. Aj v uzavretých dvoroch, aj na povalách, aj vo vežiach kostolov, aj na nádvoriach nových veľkých firiem. Jedným slovom, nič im neunikne. Pozrú, pošmirujú a hneď aj zapíšu dymom z komínov, ale aj do komínov, na veľké plochy striech. No a tie najdôležitejšie správu pošepkajú do čujných ľudských uší, aby sa na ne nezabudlo. A tu je jedna z nich. Vlastne to bude celý príbeh. Počúvajte. Písal sa 3. jún 1841. Bol štvrtok a po Dunaji smerom od Komárna do Viedne lopotil sa riečny parník. Mária Anna viezla na svojej palube množstvo cestujúcich a iste netušila, kto je medzi nimi. Ako správny kráľ, ktorý chce čo najbližšie spoznať svojich poddaných. Aj tento kráľ cestoval inkognito. Nebolo to po prvý raz, čo dorazila do Prešporka korunovaná hlava v prestrojení. Veď aj cár Peter Veľký obdivoval bratislavské lodenice len ako mladý, zvedavý veľmož. Matej Korvín tak chodeval na polovačku do malokarpatských lesov, počastoval sa vo Vieche dobrým vínkom ako pútnik, poprechádzal sa na výročnom jarmoku ako kupec
pošpasoval s kvetinárkami na trhu. Stalo sa. Z paluby Márie Anny zišiel na prešporské prístavisko mladý muž v peleríne a v cylindri. Rozhliadol sa okolo a zamieril malobnou uličkou ku hradu. Vetríky znalé tajných kódov niesli o ňom zvesť, ale kto im tedy rozumel? Je tu kráľ rozprávok, hlásali vetrikonské fanfáry a všetky rozprávkové bytosti Prešporka, vodníci, víly, domáci škriatkovia aj strašidlá motovidlá mu volali na slávu. Len ľudia, živí ľudia o tom nič nevedeli. Videli iba strapatého, trochu unaveného a veľmi chudého mladého muža, ako náhlivo stúpa hore ulicou a rozhliada sa na všetky strany zvedavými, ale aj nesmierne láskavými očami. Dievčatko, kvetinárka s bohatou kyctou rúží v náruči, možno začula ohlas z tých vetrikovských fanfár, alebo spoznala v mladíkových očiach jeho tajomstvo. Ako ináč vysvetliť, že mu podala do rúk najkrajšiu zo svojich rúží, poďakoval v cudzej reči a vložil si rúžu do klopy kabáta. Odišiel večer a on už znovu stojí na palube Márie Anny. Lúči sa s mestom, ktoré ho očarovalo tajomstvom svojich odkazov. Najprv tie karty v čašníkových rukách, padajúce do vln Dunaja. Prečo sa vynorila práve srdcová dáma a 3-krát sa mu poklonila? Potom dievčina s rúžami. Prečo mu darovala najkrajšiu rúžu a úsmev bez jediného slova? Čo bude tretie? V jeho krajine sa verí na magiku čísiel. Opačným smerom pláva popri nich parník Arpád. Je plný pasažierov. Mnohí kývajú Márii Anne na pozdrav. Čo to? V dave cestujúcich stojí nádherná dáma v hodvábnom plášti. Zelený slnečník vrhá mäkký tieň na jej tvár a robí ju tajomne krásnou. Čo ak je to Rusálka, ktorá sa takto plaví za svojim krátkym ľudským šťastím? Kráľ mimovoľne siahol na rúžu v kabátovej klope. Poboskal ju a odovzdal dunajským vlnám. Tu je jej miesto. Nemôže zvednúť na jeho hrudi. Musí. Prešli roky. Ešte viac ako celé storočie. Kráľ rozprávok už nie je záhadným neznámym mladíkom. Jeho rozprávky sa rozleteli po celom svete a šíria slávu, posolstvo úprimného kráľovského srdca. Aj v Bratislave ich poznajú. A mami po večeroch čítajú deťom príbehy o snehovej kráľovnej, malej morskej panne, aj cisárových nových šatách. A práve v týchto rokoch sa naplňa druhá časť príbehu. Rok 1955. Za číslami letopočtu sa skrýva nezvyčajná magika. Veď 1 plus 9 sa rovná 5 plus 5. Ale aj 9 minus 5 sa rovná 5 minus 1. Niekto veci neznali, povie. No a čo? Obyčajné počty. Ale my, čo vieme čítať tajné znaky a posolstvá, vieme, že to nie je iba tak. Hlavne kvôli nášmu mestu, Bratislave. Veď spočítajte v jej mene počet písmen. 5 plus 5. Vidíte? Je čudo, že ožili rozprávky.
Bol vetristý novembrový deň. Nad Bratislavou sa preháňal jeden z vetrov studeničkou, ktorý z rána porozháňa hmlu nad Dunajom a potom sa pustí do bratislavských uličiek. Ten deň dospelákom strhával klobúky z hlav, deťom štípal tváre do červená a po opustených parkoch zmetal suché listie raz na jednu, raz na druhú stranu. Keď sa vrátil na Dunaj, zazdalo sa mu, že vidí povyše prístaviska 3 biele obláčiky, tesne nad vodou. Už ich chcel rozfúknuť na všetky strany, keď skoro onemel od úžasu. Aj fúkať prestal. Neboli to 3 obláčiky, ale verte či neverte, 3 bratislavské sudičky. Objavujú sa zvyčajne nad domom, kde sa má narodiť dieťatko. Tak prečo teraz na takom nezvyčajnom mieste? Čo tu robíte, sestričky, sudičky? Vari čaká pani Vodníková Dunajová ďalšie vodničatko? Ale nie, vetrik studeník. My len od pána vodníka niečo potrebujeme. A čo to má byť? Niečo? Čo to zanechal kráľ rozprávok? Sami nevieme, čo to má byť, ale veľmi to potrebujeme. Ja viem, čajky klebetnice vás predvedli, hovorí dunajský vodník Ďurko a hojdá sa na kálnych vlnách. Čo to má byť? Súdičky sa spúšťajú nad hladinu, až sa aj okraje dlhých balerín máčajú v studenej vode. Predsa rúža od kráľa. Vlastne rúža, dar darovaný, láskou prevoňaný. Tu ho máte, už som sa ho dosť nastrážil. Ale nepomýlili ste sa? Naozaj sa dostane k tej pravej? Dostane. Vieme to. Hviezdy nám to prezradili. Pravia sudičky a najmladšia z nich berie do rúk rúžičku. Vôbec nezvedla za tie dlhé roky. Ďakujeme, vodníček. Ale ten už zmizol v dunajskej hlbočine. Vietor studeník letí nad Bratislavou a nesie v svojom náručí 3 sudičky. Majú naponáhľo. Veď v jednom dome sa práve rozplakalo narodené dievčatko. Nesú mu dar, ružičku. Vlastne žezlo od kráľa rozprávok. Osud rozhodol o jej následníctve. O tom, že má rozumieť rozprávkam a starať sa o ne, zbierať ich roztrátené po celej krajine a dať im útulný domov. Ale keďže sa paláce už veľmi nenosia, je dnes iná doba. Má ich prichýliť jedného dňa do malej vilky na okraji Bratislavy a starať sa o ne. Bude to jedna zo slovenských pastieroch rozprávok, povestí a príbehov. A tak sa aj stalo. Však Zuzka rozprávkárka. Moja priateľka Dobruška, čo mám povedať? Rúža od kráľa rozprávkárov je veľmi náročný dar. Na jednej strane veľmi veľa dáva, ale aj veľmi veľa berie. Pretože pre takú rúžu človek musí obetovať všetko.